kým sa nestratíš, nenájdeš sa. Jeden problém, 1000 komplikácií. Jedna pravda, 1000 interpretácií. A človek sa v tom všetkom stráca. Až nakoniec nevie, kto vlastne je. Kto je tu stratený? Oni alebo ja? Som jediná, ktorá to nechápe, alebo všetci ostatní len predstierajú vyrovnanosť? A tak to začína. Otázky, pochybnosti, nespokojnosť. A možno si ani neuvedomíš, že sa strácaš. Vo chvíli, keď vo svojom srdci pocítiš prázdnotu a ticho, strácaš kontakt sám so sebou. Uvedomíš si, že veci strácajú zmysel. Prichádzaš o seba. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.